Som Kanre Cakul, malujem, robím sošky, kreslím. To ma najviac bavilo. Keď som bol malý, tak mi to zaberalo najviac času. A potom som mal bolo to moje také ako vysnívané povolanie, že toto chcem robiť. Že chcem jednoducho každý deň, keď niekto mal, že chce byť doktor alebo niečo, tak to bolo moje také, že som chcel a robil som len, ako väčšinou času som kreslil, maloval, prekresloval si z nejakých časopisov. Babka, ona bola taká zberateľka ako nejakých aj literatúry, aj časopisov a tak. Tak som si prekresoval tie obrázky a asi tak. Malba je najviac lákavá, pretože, alebo najprv kreslenie, skicovanie, lebo keď som niekde v čakárni, hocikde, tak je to, mám k tomu jednoduchý prístup. Nesiem si so sebou v kapsičke nejaký papierík, nejakú ceruzku, tak si viem niečo naskicovať a potom to druhé, jednoduchšie, akože médium, je pre mňa, že to preniesť čiastočne na plátno a že to dať vo farbách. V malbe to boli najmä také figuratívne motívy, že postavy. A keď som tú tematiku mal, že tie figury, tak som skúšal pracovať s tými farbami. Potom ma bavilo to cítenie, akože farebné, že kombinácie farebné a aj povrch tej malby. Neskôr to išlo do väčšej pasty a potom som úplne zanevrel na figuratívne motívy a začal som ako vymyslenými nejakými svojimi tvármi, kde by som nemusel nejak prispôsobovať, alebo nechcel som prispôsobovať, že tiene, alebo nejaké anatomické veci, alebo nejaké súvislosti, pretože keď sú figury niekde, tak väčšinou to vytvára nejakú, že odkaz na niečo, hej, že buď niekoho portretuješ, či ide o to, aby si zachytil nejaký psychologický, akože o tej danej osobe niečo, alebo tá situácia, že prečo vlastne, hej, že čo sedí figura alebo niečo robí, že to vytvára nejakú tému a to ma už potom prestalo baviť. Tak som išiel, že si idem vytvárať nejaké svoje tvary, ktoré mi dávali priestor, aby som mohol ísť aj vo farbách, aj sa vzdať tej tematiky nejak, tej konkrétnosti. No a toto rozvíjam posledných asi 7 rokov, 8. Nejakú fotku, sa počkaj. No. No tam asi prvýkrát bol na mojej výstave. Ja? Nie, vlastne druhý. No však bastard. Tam sme sa dohodli na tom čo si obojím. Myslíš? Podľa mňa nie. To už neskôr bol alebo neskôr. Ale ty si mi volal vtedy, že ešte takých ľudí, ty si mal súkromný facebookový event urobili na to. Hej, ja som mal billboard na Ťanovce. Hej, ale hlavne, že súkromný facebookový event, že nevedel, že nikto to nevidel, kto nebol pozvaný. Hej, Facebook som už tedy nemal, som svoju ženu. No. Hej, ale mal som 2 billboardy. Jeden bol v Šaci a jeden bol v Ťanovce. A to vieš, čo pomohlo. A prišli 3 ľudia na to. Tu som mal fotky rozhádzané, či články som ti chcel doniesť. Tu mám svoj taký prvý článok, neviem, z roku 2002. To je fotka, kreslím. Som bol taký z toho vyhúkaný, keď sme sa stretli s novinárkou a s mamkou v cukrárni. S mojou mamkou ja som bol, lebo som ešte malý bol. A tam som mal o sebe rozprávať, že... Tak. Tu je výstava, keď bola prvá moja solovka v technickom múzeu v Košiciach. Tam dole z toho obdobia Bastard. Len predstav, že o čo išlo. To sú tie hladúčké malby, figúry. Teraz pracujem hlavne na malbách. Tie malby sú mi také blízke. A keby som to nejak rozdelil, tak sa mi striedajú také obdobia skôr farebné. Že myslím, že tie veci, ktoré sú na tých malbách, tak sa ako keby že komplikujú
komplikujú to, že je tam toho viacej, je to viacej nahustené, sú tam ako keby, že viacej takých, by som povedal, taká väčšia hĺbka, lebo predtým tam chýbala nejaká perspektíva, tak teraz sa môžeme baviť o nejakej perspektíve. Baví ma detailne na niečom akože pracovať a kombinovať farby s tým povrchom, s tou štruktúrou. Takisto niekde to je hladká, niekde je viacej pastozná. Takže mám tam akože dosť zábavy ešte. To je ešte pre mňa neukončená vec. No, nevidím ten koniec, že kde by sa to dalo ukončiť. Takže tým, že ten koniec nevidím, že kde by mohol byť, tak preto ma to baví. Preto ma to láka v tom pokračovať. Už ako náhle by som videl, že už to nemám kam akože rozvíjať, tak by som s tým sekol už teraz. Neviem, kde to skončí. Menia sa tie farby, menia sa veci, útvary, ktoré tam vznikajú. Mení sa tam veľa vecí. Každý pol rok vidím, že sa tam zmení kopu veci a tým ma to baví, že to mení trošku. Aj keď tá zmena je, že som napríklad začal teraz pracovať viacej v cykloch, čiže nejakých 5 malieb dokopy vytvára nejaký cyklus. Na to, že pokračujem v tom ďalej. Že som si to nejak obstal, ako od tých 6 rokov do teraz. Aj keď v tých 6 rokoch to nebolo také náročné, každý mi v tom pomáhal a pozbudzoval ma tom. A kritické bolo to obdobie tej dospelosti, ešte to nejak obstať a pokračovať v tom ďalej, robiť to. Lebo som vedel, že to robiť chcem, ale veľa nových súvislostí vzniklo, prečo to nechať tak a venovať sa niečomu inému. Takže to, že som to obstal, robím to doteraz. A teraz som rád, že už mám 30 po 30-ke a že pokračujem v tom ďalej a že robím výstavy, že spolupracujem s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú naplno taktiež. To neviem. To keby som vedel, tak by som začal o tom rozmýšľať, ako na to. Neviem, čo je ako najväčšia výzva momentálne. Môže byť aj výzva, môžeme brať aj výzvu to, že aby som to robil na ďalší rok, alebo o 2 roky a tak ďalej. Ale v tom mám jasno, že to chcem robiť. Môže byť výzva to, že príde nejaký priestor, ktorý bude, ja neviem, veľkolepý, bude to nejaká významná inštitúcia, budem na tom robiť nejakú dlhšiu dobu a tak ďalej. Môže byť výzva nový materiál, pracovanie s niečím, že úplne nechám aj buták bokom a idem do nejakej sochárskej disciplíny. Vyslovené, čiže vidím tam viacero takých pohľadov, kde by sa dalo hovoriť o výzve. Ono sa to veľmi mení, ale sú to diela, ktoré sú aj vo veľkom časovom rozpätí. Keby som povedal dielo napríklad Lukasa Granacha, tak by to bolo príliš také navádzajúce sa len na tom dobe, najmä tomu tej neskorej gotiky, alebo keby som povedal dielo Damiana Hirsta, tak tiež by to bolo také, by som povedal, nepresné. Že to jedno dielo povedať mi príde také veľmi ohraničujúce. V rôznych kontextoch sú to rôzne diela. Ale sú to tvorby aj desiatky umelcov. A ja si myslím, že aj tie tvorby tých desiatok alebo stoviek umeleckých výkonov, ktoré som videl a vnímam ako fascinujúce, tak z takých tých úlomkov z toho niečo som si ako keby že privlastnil a s tým som nejak narábal. A nie je tam nič také, že 80% ti viem povedať jednu konkrétnu vec. Ani to. Je to 0,5% možno umelcov, umelkyň od renesancie, alebo ešte skôr až po súčasnosť.